Pozdravujem vás z Wellness Hotela Diplomat v Rajeckých Tepliciach. Moje meno je Michaela Morvajová a som riaditeľkou Wellness Hotela Diplomat. Hotel Diplomat je čarovný, ale teraz momentálne opustený. My sme tu jedna obrovská diplomatová rodina a preto teraz, v týchto ťažkých časoch, sú zamestnanci aj našou najväčšou výzvou. Naši kuchári dennodenne pripravujú nové produkty, naše chýžné sa každý deň starajú o to, aby izby dýchali čistotou. Naše recepčné svojim úsmevom sa snažia zlepšiť deň každému jednému klientovi. Verte mi, občas je to naozaj veľmi ťažké a veľmi náročné. Napriek tomu sa dokážu usmievať celý deň. Vo wellnesse pracujú fantastickí maséri. Spolu s nimi sú tu ďalší zamestnanci, ktorí sa snažia vytvárať atmosféru rodinného pohodlia. Rodina je základ pre nás všetkých. Verte mi, je veľmi ťažké vstúpiť do hotela, kde bežne počujete, ako sa prechádzajú ľudia, kde počujete vravu. Teraz je tu ticho. Je nás tu len pár a snažíme sa starať o hotel najlepšie, ako vieme. Pobytové balíky na leto, jeseň, animácie, nové animačné aktivity. Toto všetko sú záležitosti, ktoré teraz prerokúvame a ktoré teraz riešime. Je nám za vami veľmi smutno. Verím, že sa tu všetci opäť čoskoro stretneme a že sa tu opäť uvidíme a Hotel Diplomat bude môcť znova otvoriť svoje brány a všetkých vás tu privítať. Už sa na vás tešíme. Ja sa na vás teším. A verím, že sa na vás tešia aj všetci naši zamestnanci. Srdečne vás pozdravujem.